Zdravím vás všetci tí, ktorí chcete vedieť viac. Pán YouTube mi povedal, že by som mal spraviť nejakú tú uputavku na vstup do sekcie tej sekcie členskej a mal by som vám dať nejaký ten dôvod, že prečo by ste tam mali byť. No, teraz momentálne máte na tomto YouTube kanáli no strašne veľa informácií, ktoré ja som proste nikdy nemal. Keď som začínal tu v Tyrolsku na wolfepratenberg.it, bol som hodený do vody a musel som plávať. Bolo to sakra ťažké, stalo ma to strašne veľa zdravotných problémov, keď moje srdce prestávalo pravidelne byť a vďaka blbému postrekovaniu moja tvár nevyzerala ako tvár človeka, ale nejakého somráka. Preto tento kanál vám šetrí mnoho času. A vám, ktorí si kúpite extra členské, jednak, čo si budeme hovoriť, zlepšíte moju finančnú situáciu, umožnite mi získať to, čo by som rád, a to pasívny príjem, výmenou za váš čas, za váš ušetrený čas, ktorý každý máme len jeden jediný. Veľmi dobre to teraz chápem. A preto minimálne 20% všetkých videí, ktoré teraz na tom kanále sú, a aj tých videí tam vyše 100, tak 20% tých videí, ktoré sú tie najodbornejšie a najlepšie vysvetlené, proste staďal vezmem a dám to do tej vašej sekcie, ktorej kúpou ma jednoducho podporíte. Prečo teda mi poslať tých pár eur? Potešíte mňa, zlepšíte mi moje financie, splníte mi môj cieľ pasívneho príjmu a vy za to dostanete ešte k tomu ušetrený čas a získate to, čo momentálne veľmi, veľmi nikde nemáte. To je asi tak všetko. Úprimne a čestne. Nič viac, nič menej. Nič menej, nič viac. Zavriem si moje ústa a nechám to už len na vás. Do toho, ľudia. Ďakujem vám za to. A revezdar. Čaute. Lúčim sa z Južného Tyrolska.